Vyhodíme panel hore. A vlastne už len ako keby nastoknem. Môžeš šrubovať. Všetkých týchto dierok nám pôjde spojovacia šrubka. Stačia nám vlastne základné nástroje, ktoré by každý možno mohol mať doma. Potrebujeme kladivo, potrebujeme nejakú skrutkovačku, potrebujeme vrtačku, ktorá má príklep, aby sme vedeli vrtať do steny. V tej vrtačke potrebujeme vrták 10, ak budeme stavať boldrovku s previsom. Na rovný panel budeme potrebovať vrták 8. Hodí sa nám aj nejaká ceruska, nejaký meter, aby som si vedel vymerať, kde tá stena príde, a nejakú vodováhu. Príde vám návod, príde vám všetok spojovací materiál, prídu nám aj všetky bity potrebné na montáž, aj imbusáčiky, ktoré budeme potrebovať. Čiže vlastne okrem týchto nástrojov už by sme mali mať vlastne potom všetko. Ja si vždycky najradšej na začiatok všetko vytriedím, aby som vedel, kde čo mám a aby som mohol efektívne pracovať. Vymerám si, kde jednotlivé diely prídu. Výhoda tej lezeckej steny je, že nám zakrie akúkoľvek hnusnú stenu v domácnosti. Zoberiem si meter, aby som si vymeral, kde vlastne bude stena začínať a kde bude končiť. Panely sú vlastne 100 cm široké. Ja by som chcel kvôli dispozícii asi mať previs na ľavej strane, kolmú stenu na pravej strane. Troška ma tu znervozňuje táto zásuvka, to som si nevšimol, keď som si to vymerával dopredu. Vy si to vymerajte predtým, ako to budete objednávať. Vychádza. Ja dnes teda budem montovať previsnutú stenu spolu s rovným panelom, ktorý má rozmer 200 x 240 cm. Predtým, samozrejme, ako si stienku kúpite, je dobre si vymerať aj, či je ten priestor váš hodný pre jej rozmery. Výšku mám 250 cm, stena je vysoká 240 cm. Čiže budem sa snažiť ju vymerať tak, aby bola čo najvyššie pod stropom. Pripravím si svoj panel, ešte si ho premeriam. Nezabudnite, že vlastne on je 100 x 120 cm veľký. Teda ten náš rozmer, aby výška tej steny bola 240 cm, tak potrebujeme samozrejme ho dať na výšku, hej, čiže si chytím 120 cm od stropu, pretože ja by som chcel, aby tá stena teda bola čo najvyššie. Takže si odmerám 120 cm od stropu. Na túto úroveň budem vlastne zarovnávať ten panel. Nemusí to byť zatiaľ nejako úplne presne vymerané. Môžem si tu spraviť takú líniu vodováhou. Mám tu výšku, na ktorú chcem zarovnať panel, a na ľavej strane mám čiarku, po ktorú vlastne by panel mal byť, ale zároveň zarovnávam po zásuvku, lebo to je môj limit na tejto strane. Zoberiem si klinček na značenie. Idea je tá, že si ten panel zarovnám tam, kde má byť, a vlastne len klepnem kladivom a naznačím si vlastne diery, ktoré budeme vrtať. Nasledujúci krok je ľahšie robiť v dvojici, lebo jednou rukou budem musieť pridržiavať a druhou rukou budem musieť značiť, ale ukážem vám to tak, ako by som to ja robil sám, ale bude to trocha krkolomné. Ale ideálne je, keď vám teda niekto pridrží ten panel a naznačíte si tie pozície jednotlivých. Ja si takto chytím ten panel cez šrúbku, zarovnám si ho teda k zásuvke a potrebujem si ho zarovnať do tej váhy. OK, to je všetko rovné. A teraz je dôležité, aby som sa o ten panel troška oprel, aby sa mi nepohol. Treba stále tlačiť troška do tej steny. Takže stienku dám dole a zostali mi tu takéto bodky, ktoré mi indikujú, že kde mám teda vrtať tie diery na ten rovný panel. Nezabudnite, že potrebujete 8 vrták. Moždinky, ktoré balíme ku
vlastne stene sa dajú používať do dutej tehly, do betónu, do rôznych materiálov. Jediný nevhodný materiál je asi príliš tenká stena alebo sadrokartónová priečka. Na manipuláciu je fajn zobrať si šrubku, ktorá je vlastne kuchytom. Zašrubujem si ju a pekne to viem ten panel za to chytiť potom. Prídem, zarovnám a snažím sa rovno trafiť čo najviac. Je dobré nastaviť si na vrtačke silu dorazu. Kto vlastne nevie, tak toto je vlastne moment, ktorým uťahovačka akou silou doťahuje. Treba dotiahnuť tie vruty tak, aby pekne pritiahlo tú stenu ku priečke. Čiže máme jeden panel a druhý sa bude robiť o to ľahšie. Takže znova kladivo, šrubka na značenie. Vyhodíme panel hore. Treba si dávať pozor, aby nám teda nespadol z tej spodnej dosky a už celú tú váhu nám vlastne drží tá spodná doska. Zarovnám si tie panely, aby boli pekne rovno. Dajte si pozor, aby ste to navrtali dostatočne hlboko. Nechytajte vrták, keď je horúci. Takisto si dajte pozor, aby vám neutiekol ten vrták, keď to vrtáte. Tie prvé otáčky, aby boli pekne rovné. Pozor aj na pokladanie horúceho vrtáku na koberec domácnosti. OK, takže potom, čo sme si vymerali šírku, tých 100 cm, minus vlastne 18 mm hrúbka, si vieme vymerať pozície pre tie uholníky. Budeme potrebovať meter. V návode sú všetky tieto rozmery. Od spodnej hrany idem 35 cm, môžem si spraviť čiarku. Zoberiem si vlastne svoju hrúbku preglejky, svoje L-ko. Prirovnám ku hrane. Takto vlastne naznačíme pozíciu. A takto postupujeme vlastne so všetkými podľa rozmermi, podľa návodu. Si zase môžeme odmerať, kde má vlastne tá ďalšia pozícia byť. Výškovo, šírkovo. A to isté vlastne potom na druhej strane. Poznáme šírku, máme značku a od spodu zase poznáme napríklad našu výšku od podlahy, alebo si vodováhou spravím čiaru a zaznačím si bod 0. Dobre, čiže potrebujeme Torx 40 byť na vrtačke, potrebujeme LK a naše veľké šruby. Šrubik si prehodím a treba byť troška opatrný, lebo sú tie šrubky už veľmi veľké. Keď to budete mať do betónu, bude to ťažšie a na tej šrubovačke si treba nastaviť dobrú tú silu. Radšej to L-ko pustiť, držať možno šrubovačku dvoma rukami. Ideme na to s citom. Naša hmoždinka si pekne vlastne sa prispôsobí, začne pracovať a bude sa vťahovať do materiálu. Teraz je dobrý čas, keď ešte nemám úplne dotiahnuté, si nastaviť to L-ko tam, kde by vlastne malo byť. Nastavím, zarovnám, zase s citom a dotiahnem tak, aby naša hmoždinka sa zapracovala. Ale chceme demonštrovať, aké jednoduché to je, aby to dokázal aj človek sám. Pripravím si vrtačku k sebe a vlastne už len ako keby nastoknem. Ak to ide moc silou, tak niečo ma niekde drží.
Zarovnám si pekne spodok. Vidíte, že tú dosku nemusím ani držať v podstate teraz, ale... A môžem vlastne začať s montážou toho L-čka. Ak sa mi stala takáto situácia, že je to L-ko troška moc natesno, viem si ho ešte povoliť a troška posunúť. Podarilo sa mi to vymerať troška moc natesno. No to nevadí, tie L-ka sa troška prispôsobia a vieme, už keď to tam raz mám, tak už to tam dostanem. Treba si dávať pozor pri tom meraní. Môžem zobrať aj kladivo, aby som to dostal teda a zarovnal troška viacej do steny. Po tejto strane môžem klepať, ak by som si to potreboval dorovnať, ale pozor, aby som si neklepol do tejto pohľadovej časti na všetky vruty. A druhá bočnica, zase by som začal od spodu, aby som si zarovnal so stropom, ktorý ma jediný drží. Dva vruty dole, pohnem sa trocha vyššie, aby som už nemusel držať tú stenu. Vidíte, že moja pôvodná stena je trocha krivá, dole mám nulu, hore mám nulu, ale v strede je trocha luk. S tým sa nevždy dá úplne niečo robiť. V mojom prípade to ale vidno nebude, vlastne tento rovný panel sa vie prispôsobiť krivej stene. Môžeme pokračovať teda už konečne tým, že ideme fixovať panely na stenu. Zoberieme si panel, ktorý je označený písmenom A. Skontrolujeme si šípku, aby sme vedeli, že ide smerom hore. Tiež sa nevieme úplne pomýliť, pretože vlastne ešte máme spojovacie diery, ktoré prepájajú potom dva panely medzi sebou. Zarovnám si dosku so spodkom. A jednoducho zamontujem imbusový šroub. Asi takto tie najkritickejšie miesta najprv pochytám, aby som už tú dosku nemusel držať. Dobre, môžeme si zobrať ďalšiu dosku s označením B. Tak to pripravím. Potrebujeme aj náš spojovací diel C. No, tento spojovací diel my budeme potrebovať montovať na dosku, môže šrubovať tento. Si zatiaľ dám ďalší. Dobre, a ideme na posledný krok a založíme dosku. Vďaka tomu, že sme si tam dali ten diel predtým, tak nám tu pekne drží a nevypadne nám von. Keď máte malého asistenta, máme takéto schodíky. Krásne. Tak máme hotovú montáž lezeckej steny. V ďalšom videu by som vám rád ukázal, ako sa montujú lezecké hity, tzv. root setting.